Pekingu skončili zimné olympijské hry. Organizátori sa už chystajú na paralympiádu. Dobrý večer. Trináste dôchodky chce vláda vyplatiť už v polovici roka. Seniorom to má pomôcť zvládnuť zdražovanie. Poslanci narýchlo opravujú, čo nepozornosťou sami spôsobili. Zákaz parkovania na chodníkoch začne napriek tomu platiť od marca. Na Tajvane prišli s nápadom, ako opäť použiť rúška. Vyrábajú z nich obaly na nabíjačky mobilných telefónov. 13. dôchodky chce vláda vyplatiť už v polovici roka. V diskusnej relácii o 5 minút 12 to povedal podpredseda finančného výboru Ďorďo Dimeši z Hnutia Oľano. Skoršia výplata 13. dôchodku má seniorom pomôcť vysporiadať sa so zdražovaním. Jednota dôchodcov vyzvala vládu na mimoriadnu valorizáciu dôchodkov. Ceny totiž rastú výrazne rýchlejšie ako dôchodky. Štátna pomoc seniorom má spočívať v tom, že výplatu 13. dôchodku vláda presunie z decembra do polovice roka. Kedy to bude, keď nie v decembri? Maj, jún. Teraz prebieha diskusia v koalícii a myslím, že budúci týždeň budú lídri koalície informovať, alebo pán minister financií bude informovať o tom, že chceme vyplatiť ten 13. dôchodok skôr, aby títo ľudia mali tie peniaze teraz, keď táto inflácia je na 8%. Opozičný poslanec tvrdí, že je to málo. Argumentuje opatreniami, ktoré prijali na zmiernenie dosahov zdražovania na peňaženky ľudí okolitej krajiny. Zatiaľ, čo Slovensko spí na čele s Igorom Matovičom, ministrom financií, tak okolité krajiny takto už prijímajú jasné, razantné opatrenia. Poľsko znížilo DPH dočasne na potraviny, na takmer tie základné potraviny na 0%. Zníženie DPH na energiu elektrickú 5%. Palivá, pohonné hmoty teda 8%. A tak ďalej, a tak ďalej. Maďarsko napríklad zastropovalo ceny 6 základných potravín na úroveň októbra minulého roka. Zníženie DPH by neprinieslo absolútne žiaden efekt, pretože tieto ceny alebo to zníženie by sa premietlo len do marže obchodníkov, čiže by sme tieto peniaze dali im a my by sme si urobili dieru do štátneho rozpočtu. Občania by z toho nemali absolútne nič. Na ďalšej schôdzi chcú nezradení poslanci okolo Petra Pellegriniho predložiť nový návrh opatrení na zvládnutie skokového zdražovania. Chceme tú 10% DPH, ktorá je na základné potraviny, znížiť na 5%. Chceme dať zase 0% na predaj potravín z dvora. Chceme napríklad zase znížiť aj spotrebnú daň z minerálnych olejov tak, aby na liter benzínu 95 oktánového a na naftu to bolo 20 centov nižšie. Koaličný poslanec považuje návrh za populistický a jeho podporu vylúčil. Monika Maťová, RTVS. Ministerka spravodlivosti sa súdnej mapy napriek neúspechu v parlamente nevzdáva. Poslanci vrátane viacerých koaličných tento týždeň väčšinu jej návrhov odmietli. Šéfka rezortu spravodlivosti chce preto s koaličnými partnermi trpezlivo rokovať. Tie jej vyčítajú neochotu robiť kompromisy. Bez súdnej mapy Slovensko nedostane milióny z Bruselu z plánu obnovy. Športovo povedané, 1-3 v neprospech ministerky spravodlivosti. Z jej 4 návrhov zákonov k súdnej mape neprešli 3. O krajských, respektíve odvolacích súdoch a mestských súdoch v Bratislave a Košiciach. Do ďalšieho čítania sa dostal len zákon o zmene v počte okresných súdov. Ministerka nevylučuje, že práve do neho by sa mohli presadiť tie návrhy, ktoré parlament odmietol. Áno, priestor pre pozmeňujúci návrh v rámci druhého čítania tu je. Aký bude mať presne obsah, na tom sa treba dohodnúť. Ak to spravia cez druhé čítanie, tak opäť hrubo naozaj pokrivia právny systém v krajine. Je to obchádzanie zákona, pretože máme v rokovacom poriadku Národnej rady to, že sa nemá predkladať 6 mesiacov potom, ako bol nejaký zákon odmietnutý, v podstate taký istý alebo obdobný zákon. V rámci tých prvostupňových súdov je fakticky riešený aj Mestský súd Bratislava a Košice, pretože vlastne priamo mal nadväzovať na tú reformu, ktorá súvisela s Mestským súdom Bratislava a Košice. Takže je to taká špecifická situácia. Ja si myslím, že ten priestor tam je dosť veľký. Z kuloárov zaznieva, že jednou z príčin neochoty časti koalície so zriadením nových súdov je aj to, že ministerka by mohla vyberať predsedov súdov prakticky bez obmedzenia. Nerozumiem, odkiaľ prichádza táto výhrada a prečo. Pretože minister spravodlivosti áno, menuje predsedov súdov na základe dosť komplikovaného celého výborového procesu. Reforma znamená len to, že v rámci vytvorených mestských súdov Bratislava a Košice áno, sa musí vybrať predseda, kto ho bude riadiť. Ja neviem, ako inak to spraviť. Tie výberové komisie, ktoré
týchto kandidátov na sudcov, na predsedov súdov vyberajú, tak tie sa kreujú z určitého zoznamu ľudí a hneď po nástupe pani ministerky do funkcie ministerky spravodlivosti boli viacerí ľudia z tohto zoznamu vyškrtnutí. O tom existujú aj dôkazy, dokonca sú tam aj ľudia, o ktorých ja viem, že sú voličmi tejto vládnej koalície. Mária Kolíková predloží v najbližšom čase na rokovanie vlády ďalšiu časť súdnej reformy, ktorá sa týka správnych súdov. Parlament by sa ňou mal zaoberať na marcovej schôdzi. Radovan Kondrlík, RTVS. Generálny prokurátor nemieni uhnúť ani o milimeter. Maroš Žilinka to uviedol na sociálnej sieti v reakcii na stupňujúci sa politicko-mediálny tlak na jeho osobu. Prácu generálneho prokurátora kritizujú viacerí koaliční poslanci. Zvažujú aj zmenu zákona, na základe ktorej by mohli Maroša Žilinku vymeniť. Proti takýmto úvahám sa stavia hnutie Sme rodina. Novými podpredsedami mimoparlamentnej strany Dobrá voľba a Umiernení sú bývalý predseda KDH Alois Hlina a bývalý poslanec Peter Kresák. S ním strany rozhodol aj o tom, že predsedom naďalej zostáva Tomáš Drucker. V parlamentných voľbách chce strana zastupovať stredopravých voličov a zároveň chce byť nápomocnou pri vzniku novej vlády bez Oľano či Smeru SD. Spoluprácu s nimi vylúčila. Politika má byť obsahu. Chceme vrátiť do politiky normálnosť. Chceme, aby tu bola skutočná agenda, aby sme nemuseli počúvať psychologické výlevy rôznych ľudí, ale aby sme naozaj hovorili o vážnych témach a pomáhali Slovensko zlepšiť. Kto získa cudzie občianstvo, nestratí slovenské, musí však aspoň 5 rokov preukázateľne žiť v cudzine. Štát po vyše dekáde robí ústupky záujemcom o dvojaké občianstvo. Zakázala ho ešte prvá vláda Roberta Fica v roku 2010. Išlo o reakciu na kroky maďarskej vlády, ktorá umožnila získať štátne občianstvo aj ľuďom bez trvalého pobytu v krajine, no s maďarskými koreňmi. Slovensko prijalo novelu zákona. Kto požiada o maďarské občianstvo, príde o slovenské. Máme sa pozerať, ako niekto posilňuje identitu maďarskú na území Slovenskej republiky. Veď sa trošku spamätajme. Od novinových titulkov a vyhlásení vtedajších politických lídrov ubehla vyše dekáda. Parlamentná väčšina v polčase vládnutia plní sľub. Nastavené pravidlá túto stredu hlasovaním zmiernila. Touto cestou my nechceme ísť. My ideme cestou obhajovania suverenity a zvrchovanosti Slovenskej republiky, tak ako by to mala robiť každá krajina. Keď sa rúbe les, tak lietajú triesky. Podľa mňa toto nie je dobrý prístup ani fair prístup. Vy ste kvôli 150 Maďarom žijúcim na Slovensku odobrali štátne občianstvo 3500 Slovákom. Také sú čísla. To, čo teraz navrhujete, je len opäť otváranie a jatrenie rán, ktoré vôbec už necítime na Slovensku. V zákone zostala 5-ročná podmienka pobytu, napriek tomu, že z radou koalície prichádzali návrhy, aby sa minimálne skrátila. Na odpor sa postavil rezort diplomacie a hnutie Sme rodina. Práve kvôli zakotveniu podmienky pobytu. Ako jediný spomedzi poslancov koalície hlasoval proti tejto podobe zákona Gyergyi Dimeši. Ten by slovenské protiopatrenie najradšej úplne zrušil. Ak Viktor Orbán chce dať príležitosť Maďarom žijúcim v iných krajinách, aby si zobrali štátne občianstvo Maďarska, tak ja nevidím absolútne žiaden dôvod, aby im v tom Slovenská republika bránila. Tam aj určité rizika, ktoré boli aj vyšpecifikované aj v rozprave a na ktoré niektorí poukazovali. Môže dojsť k nejakým špekuláciám, kedy by občanov Slovenska, ktorí by mohli mať dvojité občianstvo, využili pri ekonomických záujmoch alebo politických záujmoch. Ako sa hovorí, že keď vás niekto opľuje, netvárte sa, že prší. To, čo robí pán Orbán, je nesystémové, nie je na to žiaden dôvod a je, myslím, že úplne normálnou známkou sebavedomej krajiny, že sa proti tomu postaví. Jakub Prok, RTVS. Komunitu amerických Slovákov v USA správa o novom zákone o štátnom občianstve potešila. Novela zjednoduší pravidlá na získanie slovenského pasu. Len v Spojených štátoch majú podľa odhadov slovenský pôvod 2 milióny ľudí. O slovenské občianstvo sa chystá požiadať aj Parviz Malakuoty z Los Angeles. Jeho prastarý otec Andrej Koleníč emigroval z Hronskej Dúbravy do Ameriky na začiatku 20. storočia. Keď som vyrastal, mal som pár skúseností so slovenskou kultúrou. Stará mama napríklad varila kurací paprikáž a guláš. Nenaučil som sa však jazyk, keďže moji prarodičia chceli, aby sa ich deti čo najskôr asimilovali.
Parviz, ktorý má okrem európskeho aj iránsky pôvod, hovorí, že v Amerike je v posledných rokoch veľmi populárne objavovať vlastné korene. On sám založil facebookovú skupinu s praktickými informáciami pre zahraničných Slovákov. Mnoho Američanov so slovenským pôvodom si vytvára komunity na sociálnych sieťach. Veľmi sa zaujímajú o Slovensko, o možnosť získať občianstvo, o čokoľvek, vďaka čomu sa cítia bližšie ku kultúre svojich rodičov alebo prarodičov. Zuzana Palovič z organizácie Global Slovakia víta, že parlament zjednodušil pravidlá pre získanie slovenského občianstva. Keď to pred pár rokmi urobila Česká republika, i hneď v USA skokovo narástol počet žiadostí o český pas. Táto komunita alebo táto tradičná diaspora je veľmi veľká, je veľmi, veľmi silná. Sú veľmi usadení v Amerike, ale aj keď sú tu na usadení a majú to americké občanstvo, cítia sa ako Slováci. A chcú sa aj hlásiť tomuto národu, tejto krajine. Tak sa veľmi tešia, že vôbec majú tú príležitosť, že môžu získať to občianstvo. Právo udeliť slovenské občianstvo bude mať aj sám minister vnútra, a to v prípade, že sa žiadateľ významným spôsobom zaslúžil o rozvoj slovenskej komunity v zahraničí. Zo Spojených štátov Štefan Hudec, RTVS. Záverečným ceremoniálom sa v čínskom Pekingu skončili 24. zimné olympijské hry. Slovensku sa na nich podarilo získať zlatú a bronzovú medailu. Paralympiáda sa začne 4. marca. Po prvý raz sme sa na zimnej olympiáde tešili, keď získala zlatú medailu naša najlepšia športovkyňa. Petra Vlhová zvíťazila vo svojej najsilnejšej. Môžem byť veľmi silná a som silná a dokážem aj nemožné, takže vďaka ním som dokázala sa stať olympijským víťazom. Predposledný deň hier naši hokejisti získali bronzové medaily. V zápase o tretie miesto porazili Švédov 4-0. Najproduktívnejším hráčom celého tu... Najviac som hrdý na toto, na úspech vlastne celého tímu, že sa vám podarilo pred celým tímom. Olympijské hry v Pekingu po viac ako dvoch týždňoch ukončil záverečný ceremoniál. Slovenskú zástavu počas neho niesol jeden z útočníkov nášho hokejového mužstva, Peter Cehlárik. Timotej Píš, RTVS. Na východe Ukrajiny je denne porušované prímerie medzi ukrajinskou armádou a proruskými separatistami. Obe strany sa z neho navzájom obviňujú. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský povedal, že nebude reagovať na ruské provokácie na východe krajiny. Šéf Kremľa Vladimír Putin naopak tvrdí, že za napätím v Donbase sú provokácie ukrajinskej armády. Ukrajinská armáda tvrdí, že za uplynulých 24 hodín proruskí separatisti porušili prímerie 136 krát, čo je dvakrát viac ako predchádzajúci deň. Podľa rebelov si ostreľovanie ukrajinskými jednotkami vyžiadalo dve civilné obete, niekoľko zničených domov a prerušenie dodávok elektriny v niekoľkých obciach. Dostali sme rozkaz, aby sme neodpovedali na paľbu proruských separatistov a aby sme nepriateľa neprovokovali. Naši velitelia nás varovali, že presne na to čakajú. Kiev a západné štáty sa obávajú, že akcie proruských separatistov sa môžu stať zámienkou na ruský útok na Ukrajinu. Moskva neustále opakuje, že nič také neplánuje. Rusko má pri ukrajinských hraniciach asi 160 tisíc vojakov. Ďalších 30 tisíc sa malo po spoločnom cvičení vrátiť z Bieloruska do vlasti. Manévre však budú pokračovať a ruskí vojaci tam zostanú. Naša krajina nepomáha Rusku v prípravách na obsadenie Ukrajiny, pretože Rusko také niečo neplánuje. Nechceme vojnu v Bielorusku či v Rusku. Ešte stále si pamätáme druhú svetovú vojnu. Západné štáty však tvrdia, že správy ich tajných služieb hovoria niečo iné. Obávam sa, že plán, ktorý vidíme, sa týka niečoho, čo by svojim rozsahom mohlo byť najväčšou vojnou v Európe od roku 1945. Správam od amerických a britských tajných služieb sa nedá veriť. V minulosti totiž urobili mnoho hrubých chýb, konkrétne pri posudzovaní situácie pred inváziou do Iraku, keď tvrdili, že sú tam zbrane hromadného ničenia, čo sa napokon nepotvrdilo. Kiev najnovšie nalieha na západné štáty, aby už teraz zaviedli časť sankcií proti Rusku. Západy chystá pre prípad, že ruské jednotky zaútočia na Ukrajinu. Podľa Kieva by sa nemalo čakať, pretože Rusko treba zastaviť už teraz. Pavel Achs, RTVS.
Francúzsky prezident Emmanuel Macron a ruský prezident Vladimír Putin spolu telefonovali a dohodli sa, že sa budú snažiť o uzavretie prímeria v Donbase. Je to uvedené vo vyhlásení Elizejského paláca. Obaja prezidenti sa zhodli, že je potrebné diplomatické riešenie súčasnej krízy. Trojstranné rokovania Ruska, Ukrajiny a OBSE by sa mali začať v najbližších hodinách. Šéf americkej diplomácie Antony Blinken uviedol, že americký prezident Joe Biden je v záujme zmiernenia súčasného napätia okolo Ukrajiny pripravený stretnúť sa s Vladimírom Putinom. Ruskej organizácii Memorial hrozí už koncom mesiaca definitívny koniec. Ak ruský najvyšší súd neuzná odvolanie, do platnosti môže vstúpiť rozhodnutie z decembra, keď tejto najstaršej ľudskoprávnej organizácii v Rusku súd zakázal činnosť. Gleb je podľa vlastných slov jedným zo stoviek, možno tisícok spolupracovníkov Memorialu, ktorí sa zapojili do činnosti organizácie od jej založenia ešte koncom 80. rokov počas Gorbačovovej perestrojky. Zaoberám sa administráciou projektu historických školských súťaží. 20 rokov nám každý rok tisíce detí zo všetkých častí krajiny posielajú výskumné práce o histórii svojich rodín a miest. Práce následne analyzujú, deti pozývajú na historické semináre do Moskvy a tie najlepšie publikujú v zborníkoch. To sa pravdepodobne čoskoro skončí. Momentálne prebieha odvolacie konanie voči rozhodnutiu najvyššieho súdu, ktorý memoriálu zakázal činnosť. Gleb dôvody rozhodnutia súdu nechápe. Rozhodnutie, ktoré sa týka memoriálu, je úplne šialené, pretože hovorí, že sme mali informovať všetkých o tom, že sme zahraničný agent a použiť na to konkrétnu formuláciu zo zákona, no v zákone sa táto formulácia nenachádza. O formuláciu pritom žiadali ruské úrady už po predchádzajúcich pokutách za porušovanie zákona o zahraničných agentoch. Neúspešne. Organizácia, ktorá prispela k zachovaniu mnohých príbehov z verstiev 20. storočia, v oficiálnej podobe pravdepodobne čoskoro skončí. Generálnej prokuratúre sa podľa vyjadrenia zo súdu nepáči, že ich činnosť je podporovaná zo zahraničia. To má podľa nej kriviť pohľad na históriu. O budúcnosti najstaršej ľudskoprávnej organizácie v Rusku sa pravdepodobne dozvieme už 28. februára. Na najvyššom súde bude vtedy pokračovať tento ostro sledovaný proces. Z Moskvy Matej Šulc, RTVS. Britská kráľovná Alžbeta mala pozitívny test na koronavírus. Správu priniesol priamo Buckinghamský palác. Podľa zatiaľ posledných informácií má panovníčka mierne príznaky, podobné prechladnutiu. Stále je schopná vykonávať ľahšie funkcie, ktoré vyplývajú z jej postavenia. Kanadskej polícii sa definitívne podarilo odstrániť blokádu z hlavného mesta. V Otave išlo o najväčšiu policajnú akciu v histórii. Zadržali 170 ľudí. Viacerých vyšetrujú v súvislosti so zadržanými zbraňami. Takzvaný konvoj slobody, ktorý z veľkej časti tvorili kamióny, začal blokovať ulice hlavného mesta aj hraničný priechod z USA v januári. Žiadali zrušenie protipandemických opatrení. Slovenská verejnosť má vyššiu dôveru v medzinárodné ako domáce inštitúcie. Zatiaľ, čo vláde Slovenskej republiky dôveruje štvrtina obyvateľov, pri medzinárodných organizáciách je to v priemere až 40%. Ktoré to sú, zisťoval prieskum verejnej mienky. Podľa najnovších zistení reprezentatívneho prieskumu agentúry Median.sk dôverujeme spomedzi medzinárodných inštitúcií najviac Vyšehradskej štvorke. Sociologička hovorí o prekvapení. Pretože nejaká praktická činnosť alebo prezentácia je pre väčšinu ľudí málo viditeľná, ale na druhej strane mnoho z nás si pod touto skratkou vie predstaviť susedské spoločnosti. Je to jediná organizácia, ktorej verí viac ako polovica ľudí, 58%. Nasleduje Európska únia a OSN zhodne so 49%. Predsa len to modré logo s hviezdičkami môžeme stretávať takmer každodenne na rôznych nových veciach, ktoré nám zlepšujú, spríjemňujú život. Takže v zásade máme aj praktické dôvody dôverovať takýmto organizáciám. Žiadnej medzinárodnej inštitúcii nedôveruje až 25% ľudí.
Tí majú tiež odmietavé názory na očkovanie a spoluprácu so Spojenými štátmi v oblasti obrany. Ak sa naopak pozrieme napríklad na ľudí, ktorí deklarujú, že nedôverujú žiadnej z týchto inštitúcií, tak sú to naopak častejšie voliči LSNS. Respondenti, ktorí v prieskume deklarovali dôveru medzinárodným organizáciám, mali kladný postoj aj k očkovaniu alebo spolupráci s USA. Sú to častejšie ľudia, ktorí deklarujú aj podporu stranám ako je Olano alebo Progresívne Slovensko. O bezpečnosť Slovenska sa v prípade vypuknutia konfliktu medzi Ruskom a Ukrajinou obáva až 76% účastníkov prieskumu. Miroslav Žádek, RTVS. Poslanci opravujú, čo nepozornosťou sami spôsobili. Začiatkom marca začne na Slovensku platiť zákaz parkovania na chodníkoch. Samosprávy minuloročná zmena zastihla nepripravené. V parlamente sa preto rokuje o odklade zákazu. Kým začne platiť, ho už poslanci presadiť nestihnú. Za zákaz parkovania na chodníkoch hlasoval takmer celý parlament. Za akých okolností k tomu došlo, opísal jeden z poslancov. Myslím, že o tom nevedel nikto v pléne, čo vlastne prijímame. Ako je možné prijať zákon a nevedieť, čo vlastne prijímate? No to by som sa chcel ja opýtať kolegov, lebo ja som veľmi presne vedel, čo prijímam. Zrejme nejaký iniciatívny úradník vypustil v predmetnom paragrafe časť vety. Určite som vedel, čo predkladáme. Aj štyria kolegovia, ktorí zákon spolu predkladali, vedeli, čo predkladáme. To, že tam tá lehota bola taká nešťastná, tak samozrejme stalo sa to, že to bolo omylom. Asi zrejme sme si všetci mysleli, alebo kolegovia si mysleli, teda ja už nie som primátorka, že je to všetko v poriadku. Áno, kocúrkovo to je. A hovorím, chyba bola na začiatku, že to išlo pozmeňujúcim návrhom v pléne a o tomto nám nepovedali, že to tam je. Ja si nemyslím, že o tom niektorý z kolegov vedel. Počul som, že niektorí teraz tvrdia opak. Dosť o tom pochybujem, keďže sa to podpisovalo naozaj, že pol hodinku, hodinku pred prehlasovaním. Na tom, že treba parkovanie na chodníkoch zakázať, panuje medzi oslovenými poslancami zhoda. Otázne je, odkedy. Do druhého čítania prešiel návrh dvojročného odkladu. Bez ohľadu na snahu o odklad, parlament do 1. marca zákon zmeniť nestihne. Vtedy zákaz parkovania na chodníkoch vstúpi do platnosti. Poslancov sme sa preto pýtali takmer až hamletovskú otázku, parkovať či neparkovať na sporných chodníkoch. To, čo hovorí zákon, neparkovať na chodníkoch od 1. marca. Tie mesta a obce to tak vnímajú, že je to v procese a zatiaľ to neuplatňujú. Ja si myslím, že v praxi to bude tak, že budú tie mesta zhovievavé, aj tí policajti zhovievaví v tom, že nebudú hneď dávať pokuty. Dneska to bude privieranie oči nad parkovacou politikou a zajtra to bude privieranie oči nad čím? Nad vraždami? Nad daňovými podvodmi? Snáď to preklenutie toho obdobia nebude tak bolestné, to, že sa stala takáto chyba. V parlamente. Jakub Prok, RTVS. Pripravený je nový návrh zonácie Národného parku Muránska planina. Ten predošlý narazil na nevôľu dotknutých samospráv, lesníkov aj predsedu Národnej rady. Podľa novej zonácie by mal byť Národný park o niečo menší, čo bol jeden z kompromisov zo strany rezortu životného prostredia. Zonáciu Muránskej planiny s polovicou bezzásahového územia predstavilo tesne pred voľbami ešte bývalé vedenie Envirorezortu. Na svoju stranu však nezískalo najmä dotknuté samosprávy. Bude to strata zamestnania občanov, ktorí v lesnom hospodárstve robia. Rozbehnutú zonáciu zastavil až predseda parlamentu. Projekt sa po jeho intervencii musel začať odznova. Bola nejaká dohoda urobená a zrazu mirnix dirnix. Tí ľudia prídu o robotu. Podľa štátnych ochranárov je súčasný návrh zonácie Národného parku Muránska planina pripravený oveľa odbornejšie ako predošlý návrh. Na miesto rozširovania rozlohy sa podľa novej zonácie Národný park zmenší z 20 000 asi na 18 500 hektára. Bez zásah sa bude týkať približne 40% územia a rozširovať sa bude postupne. Myslíme si, že sa jedná o kompromisný vyvážený návrh. Domnívame sa, že práve ústupky, ktoré vychádzajú aj z pripomienok vznesených ešte k pôvodnej verzii zonácie, zabezpečia lepšiu akceptovateľnosť tohto nového návrhu. V týchto dňoch o novej zonácii ochranári rokujú so štátnymi lesmi, s vlastníkmi pozemkov, ale aj s dotknutými samosprávami. Sme prizvaní k rokovaniu iba 23. februára. Náš postoj je ešte asi taký, že ani nevieme, akým spôsobom vlastne bude tá zonácia dotiahnutá. Tí, ktorí sa už týchto rokovaní zúčastnili, napriek tomu, že tam nanesú nejaké pripomienky, argumenty, sú vypočuté, ale nie sú zapracované už do
pripravené zonácie. Boli by sme veľmi radi, keby tento kompromisný návrh bol v zásade aj konečný a možno ak budú nejaké drobné kozmetické úpravy, tomu sa nebránime. Návrh zonácie Muránskej planiny musí prejsť ešte medzirezortným pripomienkovým konaním a následne ho bude schvaľovať vláda. Jozef Kubánek, RTVS. Na Martinskom cintoríne v Bratislave si pripomenuli pamiatku troch martýrov z Bielej légie. Albert Púčik, Anton Tunega a Eduard Tesár na prelome 40. a 50. rokov minulého storočia pôsobili v antikomunistickej organizácii. Totalitný režim ich dal popraviť v justičnom paláci pred 71 rokmi. Na pietnom akte sa zúčastnil aj predseda vlády Eduard Heger. Rakovina krčka maternice je druhou najčastejšou rakovinou u žien na Slovensku. Vyvolávajú ľudský papilomavírus, proti ktorému už roky existujú vakcíny. Slovensko však má jednu z najnižších zaočkovaností proti HPV. Ministerstvo zdravotníctva preto schválilo, aby bola aj širokospektrálna vakcína pre vybrané ročníky zadarmo. Očkovanie povinné nie je. Zdravotné poisťovne plne preplácajú iba vakcínu, ktorá obsahuje dva typy ľudského papilomavírusu. Už niekoľko mesiacov je pre problémy na strane výrobcu nedostupná. Záujemcovia tak boli odkázaní na síce lepšiu 9-valentnú očkovaciu látku, no museli si za ňu doplácať zhruba 130 eur. Ministerstvo prichádza so zmenou. Od mája tohto roku bude plne hradená z verejného zdravotného poistenia nová 9-valentná vakcína proti ľudskému papilomavírusu. Chválime, ďakujeme a je to aj vlastne taký výsledok našej práce, lebo už veľmi dlho sme o tom komunikovali. Preplácaná bude len deťom vo veku 12 rokov. Práve vtedy je vakcína najúčinnejšia. A keďže HPV vírus je sexuálne prenosný, očkovanie sa odporúča ešte pred prvým pohlavným stykom. Vakcinácia je veľmi dobrá forma prevencie proti rakovine krčka maternice a okrem toho HPV ako také je pravdepodobne etiologickým faktorom nielen rakoviny krčka, ale podieľa sa na vývoji aj mnohých iných nádorových ochorení, ktorých výskyt po zaočkovaní populácie aj mužskej podstatne klesa. Na Slovensku máme v detskom veku zaočkovaných iba 26% dievčat a 1% chlapcov. V Česku má vakcínu až 60% dievčat a 30% chlapcov. V Maďarsku je zaočkovaných 80% dievčat. Je potrebné zlepšiť sa v dvoch rovinách. Jednak detskí lekári by mali v rámci preventívnych prehliadok mať ako povinnosť informovať o takejto vakcinácii. A druhá úroveň je taká tá celoštátna, kedy by sa malo zvyšovať povedomie o tom, čo tu vlastne máme k dispozícii už od roku 2007. Podľa pediatričky výrazne pomôže práve to, že bude cenovo dostupná aj širokospektrálna vakcína. Myslím si, že pediatri sa podieľajú na propagácii tejto vakcíny a teraz, ako už je plne hradená zdravotnými poisťovňami, budeme ju ponúkať o to viac. Ak sa dieťa nestihlo zaočkovať v 12. veku, vakcinácia má medicínsky význam aj neskôr. Len ju už poisťovne nepreplácajú. Iveta Gombošová, RTVS. V materských školách stále chýbajú voľné miesta, a to najmä pre mladšie deti, keďže predškolákov musia zo zákona uprednostňovať. Podľa Najvyššieho kontrolného úradu je aj nedostatok odborných pedagógov. Rezort školstva chce vytvoriť tisícky voľných miest z plánu obnovy. O škôlku v obci Kováčova v Banskobystrickom okrese vzrástol záujem za posledné 2 roky. Aby zabezpečili miesto predškolákom, museli z kapacitných dôvodov niektoré mladšie deti odmietnúť. Škôlku navštevuje 42 detí. Plánujú ju rozšíriť o 2 triedy, keďže podľa starostu záujem bude naďalej rásť. Máme z roku 2021 štúdiu nadstavby materskej školy, teda o 2 triedy, ktorá vychádzala v tom čase skoro až na 800 000 eur, takže na to obec z vlastných prostriedkov nebude mať. Aj v obci Soľ vo Vranovskom okrese potrebujú rozšíriť škôlku. Žije tam 260 detí do 6 rokov. Škôlka kapacitne vystačí pre 63 z nich. Obec má pripravený projekt. Chýbajú jej však financie. Najvyšší kontrolný úrad odporúča, aby štát spoločne so samosprávami našiel udržateľný mechanizmus finančnej podpory samospráv, či už pre budovanie nových školských zariadení, alebo aj pre zaplatenie kvalifikovaných učiteľov. Rezort školstva chce vybudovať približne 12 000 nových miest pre škôlkarov od 3 rokov. Bude na to potrebovať 150 miliónov eur. Spolieha sa na financie z plánu obnovy. Ja som výrazným zástancom, aby bolo povinné predprimárne vzdelávanie aj v nižších ročníkoch. Momentálne máme nastavené aj plán obnovy, kde výrazná časť sú na investície,
na výstavbu materských a základných škôl, pretože toto považujeme ako najväčší problém. Najvyšší kontrolný úrad konštatuje, že povinná škôlka výrazne pomáha predovšetkým deťom z vylúčených komunít. Štát však podľa úradu nedostatočne vyriešil dopravu do materskej školy pre deti z osád. Rodičia týchto detí častokrát nemajú dostatok finančných prostriedkov, nevedia zabezpečiť lístky na autobusovú dopravu za dochádzaním do materskej škôlky. Príspevok na dopravu sa totiž nevzťahuje na osady, ktoré síce sú oficiálne súčasťou obce, no sú od nej vzdialené niekoľko kilometrov. Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity hovorí, že o probléme komunikuje s rezortom školstva. Zatiaľ však nedospeli k žiadnym záverom. Úrad zároveň pripomína, že riešením určite nie je vybudovať škôlky priamo v osadách. Iveta Drugová a Lenka Bodová, RTVS. Hoci deti nie sú primárnou rizikovou skupinou, COVID im môže spôsobiť vážne zdravotné ťažkosti. Rodičia by mali byť podľa odborníkov v strehu. Včas rozpoznať multisystémový zápalový syndróm je komplikované. 5 až 11 ročné deti sú najmenej ohrozené ťažkým priebehom covidu. Podľa dát však jedno zo 7 pozitívne testovaných detí skončí v nemocnici. Vo všeobecnosti sa za najohrozenejších považujú novorodenci, deti vo veku 3 až 4 rokov, deti s obezitou, cukrovkou a inými chronickými ochoreniami. Po prekonaní infekcie majú dlhodobo bolesti hlavy, brucha, svalov, cítia únavu alebo majú problémy so spánkom či sústredením. U niektorých sa prejaví multisystémový zápalový syndróm, a to aj napriek tomu, že mali ľahký priebeh. Prvým signálom sú niekoľkodňové vysoké horúčky. Väčšina tých detí máva nejaké tie ťažkosti z zažívacieho traktu. Mnohí majú bolesti brucha, môžu vracať, môžu mať hnačky. Tiež niekedy sa vyskytuje výsyp na koži, niekedy to býva začervenanie spojiviek. V laboratórnych vyšetreniach sa nám ukáže vysoký zápal v krvi a takéto dieťa musí byť liečené intenzívne špeciálnou liečbou na jednotke intenzívnej starostlivosti alebo ARO. Takýchto detí sme na Slovensku už mali vyše 200, ale našťastie liečiteľnosť je pomerne dobrá a však musí byť zachytený včas. V opačnom prípade môže spôsobiť poškodenie srdcového svalu. Očkovaním sa podľa pediatričky znižuje vývoj tohto syndrómu o vyše 90%. Vakcínu by podľa nej mali zvážiť rodičia chronicky chorých detí. Súrodenci novorodencov, alebo tí, ktorí žijú v domácnosti s napríklad s rodičom, ktorý má závažné ochorenie, alebo tí, ktorí trénujú intenzívne, a takisto pri kolektívnych športoch sa omikron potom veľmi rýchlo šíri. Dobrou správou je, že omikron nespôsobuje zápalový syndróm tak často, ako to bolo v prípade variantu Delta. Veronika Čokinová, RTVS. Dobrovoľné organizácie, ktoré sa starajú o bezdomovcov, sa obávajú, že pre omikron pôjdu mnohí zamestnanci do karantény. Hľadajú preto dobrovoľníkov. Podobnú situáciu zažili pred rokom, keď niektoré nocľahárne pre veľký nápor pozitívnych prípadov museli vytvoriť covidové zóny. Infikovaní neboli len ľudia bezdomova, ale aj zamestnanci. Fungovanie služieb pre ľudí bezdomova ohrozoval v predošlých vlnách nedostatok zamestnancov, ktorí dostali koronavírus. Riaditeľ zariadenia Depol hovorí, že na to, aby ich udržali aj v súčasnosti, potrebujú pomoc dobrovoľníkov. Pomerne skoro sa nám prihlásilo veľký počet dobrovoľníkov cez Tlice, takže sme ju hneď aj zastavili. Už prebehli aj prvé online školenia dobrovoľníkov. Ak sa medzi ľuďmi bezdomova objaví koronavírus, mali by ísť do karanténneho mestečka. Situácia v ňom sa v porovnaní s vlaňajškom výrazne zlepšila. Počas druhej vlny sa v zariadení vystriedalo takmer 300 ľudí. K dnešnému dňu v ňom máme umiestnených 35 pozitívnych klientov, pričom je potrebné uviesť, že na teraz ani jeden nemá vážny priebeh ochorenia. Situácia sa podľa riaditeľa Jozefa Kákoša zlepšila vďaka očkovaniu. Mnohí klienti sa však doteraz nedostali k posilňujúcej dávke. My sme mali takéto očkovanie konkrétne v nocľahárni naplánované na január, ale tým, že sa nám rozbehla vlastne pozitívna vlna, tak sme ho zatiaľ odložili. Mobilné týmy zatiaľ očkovali ľudí bezdomova trikrát, a to v Košiciach a Bratislave. Zaočkovalo sa touto formou 89 ľudí. Keď uvidíme, že by bolo potrebné ďalej očkovať alebo ďalšiu fázu očkovania, tak prostredníctvom práve našich intervenčných tímov budeme takto výjazdovo očkovať aj túto skupinu ľudí. Naopak v občianskom združení Stopa sa rozhodli, že očkovanie posilňujúcou dávkou nebudú riešiť pomocou mobilných tímov. Tá požiadavka zo strany ľudí bezdomova alebo našich klientov je práve z ich strany a nie tej našej, že ako my iba vlastne sprostredkujeme tú možnosť, kam môžu ísť. Podľa Pavla Sabelu je pre ľudí bezdomova väčší problém ako očkovanie to, že v Bratislave chýbajú nocľahárne pre menšie počty ľudí. Vo veľkokapacitných sa totiž pandémia môže šíriť rýchlejšie.
Diana Kovaľová, RTVS. Na Tajvane prišli s nápadom, ako využiť použité rúška. Začali z nich vyrábať obaly na nabíjačky mobilných telefónov. Podľa amerických vedcov, pandémia vyprodukuje každý deň vyše 7000 tón zdravotníckeho odpadu. Väčšinu tvoria jednorazová rúška z plastových polymérov. S nápadom prišla tajvanská firma, ktorá sa špecializuje na recykláciu odpadového materiálu. Použité jednorazové rúška idú najprv do skartovacieho stroja. Roztrhané na kúsky ich potom zohrejú a vypracujú na akési plastové cesto. Špeciálne roboty z nich potom vyrobia umelohmotné obaly, do ktorých vložia elektronické súčiastky nabíjačky na mobilné telefóny. Jednorazové rúška sú často vyrobené takmer celé z plastu. Základom je polypropylén. Plastový odpad znečisťuje našu planétu a preto sme chceli niečo vymyslieť, ako z nich vyrobiť hodnotný výrobok, ktorý znova poslúži ľuďom a nebude znečisťovať a zaťažovať životné prostredie. Nabíjačky z recyklovaných rúšok už našli praktické využitie, keď ich tajvanská banka, ktorá s firmou spolupracuje, rozdala svojim zamestnancom. Vyzbierali sme asi 10 000 použitých rúšok a firma z nich potom vyrobila 40 000 nabíjačiek na telefóny. Naši zamestnanci sa z týchto darčekov tešili, pretože každá nabíjačka bola iná, pretože ich vyrobili z recyklovaných rúšok, ktoré sa líšili. Použité rúška či jednorazové ochranné rukavice začínajú čoraz viac znečisťovať ulice miest alebo končia v kanalizáciách či dokonca v oceánoch. Podľa štúdie ekologickej spoločnosti Ocean Asia sa len v roku 2020 dostalo do morí a oceánov vyše 1,5 miliárd rúšok. Experti tvrdia, že potrvá najmenej 450 rokov, kým sa vo vode rozložia. Pavel Achs, RTVS. Veterná smršť v Poľsku po sebe zanechala 4 mŕtvych a 6 zranených. Osudným sa im stali padajúce stromy a konáre. Hasiči mali 23 000 výjazdov. Elektrínu nemalo viac ako 1 000 000 domácností. Veterná búrka napáchala veľké škody aj v Belgicku, Holandsku, Írsku a Spojenom kráľovstve. Výstrahy pred silným vetrom platia aj pre Nemecko. Záchranári našli jedného z nezvestných ľudí, ktorí boli na talianskom trajekte, kde vypukol požiar. Ďalších 11 ľudí stále hľadajú. Malo by ísť o kamionistov z Bulharska, Grécka, Turecka a Litvy. Grécka pobrežná stráž od piatka zachránila 281 ľudí. Čína dáva do poriadku svoj herný priemysel. Licencie zrušila viac ako 14 000 firmám, uvažuje o zvýšení daní a pre maloletých zaviedla 3-hodinový týždenný limit. Súčasne sa otvárajú východoázijské herné trhy. Karantény a lockdowny priniesli zlaté a divoké časy. Rekordný je dopyt, predaj, vývoj aj reklama. V tomto regióne žije polovica všetkých zákazníkov. Lídrom je Čína so 660 miliónmi hráčov. Pokrok smeruje k paralelnému virtuálnemu svetu. Hitmi sú bezpečná sieť blockchain, strojové učenie, elektronické idoly. Globálne tržby stúpli za rok zo 132 na 150 miliard eur. Sme výstava, ktorá obnovila svoju činnosť medzi prvými. Prišlo 180 vývojárskych firiem z 20 krajín. Dramaticky rastie závislosť. Média vyzývajú na boj proti digitálnym drogám. Sprísnenie zákonov by poškodilo technologických gigantov. Väčšina štátov, vrátane Japonska a Južnej Kórey, preto váha. Výnimkou je Čína. Osobám do 18 rokov povoľuje online hry iba hodinu denne, od piatka do nedele. Programom odkazujeme, že hranie musí pokračovať. Nadšenie tajvanskej komunity neschladila ani ďalšia covidová vlna. V halách môže byť naraz najviac 6 000 návštevníkov. Obmedzenie prístupu do herného prostredia má problém s efektivitou. Mimo Číny by konflikt spoločenskej zodpovednosti a voľného trhu hrozil súdnymi procesmi. Ich výsledky by ovplyvnili obchodné modely i akciové trhy. Internetové platformy a Ázijská olympijská rada sa dohodli na strategickom partnerstve. Signálom pre investorov upokojujú situáciu. Hrozba regulačných rizík napriek tomu zostáva otvorená. Z juhovýchodnej Ázie Michal Kuriel, RTVS. Londýn patrí v týchto dňoch móde. Stretli sa v ňom umelci z celého sveta, vrátane Slovenska. Mladí dizajnéri predstavujú kolekcie zamerané na udržateľnosť planéty a tvorbu vlastného štýlu.
Hoci sa obliekať musíme všetci, pre znečisťovanie planéty nemá móda dobrú reputáciu. Mladí návrhári v tvorbe hľadajú spôsoby, ako to zmeniť. Dizajneri sú tí, ktorí dokážu tieto riešenia nájsť. Oni sú tvorcami kolekcií a celkových tých nápadov v rámci dizajnu odevov a oni sú tí, ktorí rozhodujú, aké materiály si vyberú, kde dajú odevy zhotoviť. Návrhárky tvrdia, že dôležitejšie ako neustále kupovať nové oblečenie vo veľkých obchodoch je vybudovať si vlastný štýl z odevov, ktoré máme po ruke. Skôr tak akože vyskladať outfit, možno že si požičať od kamaráta niečo alebo niečo vlastne zobrať zo šatníka po dickovi, po otcovi. Ako sa hovorí, dobré nápady vznikajú celkom náhodne. Presne to sa stalo mladej dizajnérke, ktorá premenila tradičnú slovenskú paličkovanú čipku do modernej podoby. Neopakovať stále iba staré nejaké predlohy, ako sa to väčšinou robí, ale posunúť to remeslo tým, že také výnimočné je veľmi špecifické a má svetovú kvalitu, tak posunúť to práve na londýnske mólo, na newyorské mólo a na parížsky fashion week. Pre ľudí so záujmom o módny dizajn a ktorí by chceli navrhovať vlastné oblečenie, majú umelkyne jednoduchý odkaz. Nikdy sa nevzdávajte. Neviete, komu sa bude vaša tvorba páčiť. Stačí iba jeden človek, ktorý ju posunie ďalej a môže vám navždy zmeniť život. Dni londýnskej módy sprevádzajú aj protesty. Aktivisti oblečení v perí poukazujú na krutosť priemyslu ku zvieratám. Z Londýna, William Ovsepian, RTVS. S výberom strednej školy môže deviatakom pomôcť nová mobilná aplikácia. Na základe osobnostného testu vygeneruje každému žiakovi vhodnú ponuku. Oslovení deviataci v Nitre a Komárne si aplikáciu do mobilov stiahli, aj keď niektorí si už strednú školu vybrali. Deviataci Samuel a Viktória zo základnej školy na Rozmarínovej ulici v Komárne už vedia, kam pošlu prihlášku na strednú školu. Vo výbere im pomohli najmä rodičia. Prihlášku mám na priemyslovke. Chcela by som chodiť na umeleckú strednú školu do Bratislavy. Mala som ju už dlhší čas vybrať tu. Nerozhodnutým deviatakom môže pri výbere strednej školy pomôcť nová mobilná aplikácia ministerstva školstva. Vyskúšali si ju aj na jednej z nitrianskych základných škôl. Napísal som webovú stránku, na ktorej si majú stiahnuť túto aplikáciu. Porozprávala som im o tom. Niekedy je veľmi ťažké sa rozhodnúť, tak by mohla taká aplikácia pomôcť. Do mobilnej aplikácie sa zatiaľ zaregistrovalo 574 stredných škôl. Systém je otvorený aj pre ďalšie bez ohľadu na to, kto je ich zriadovateľom. Informácie o možnosti štúdia vložila do aplikácie aj Nitrianska obchodná akadémia. Deviatáci sa na jednom mieste dozvedia o tom, aké študijné programy ponúkajú a či sa budú môcť zúčastniť praxe v zahraničí. Hoci máme záujem dosť. Vždy radi využijeme všetky možné nástroje a aplikácie, ktoré nám umožňujú posielať informácie. Si ich môžu pozrieť, vedia si pozrieť bonusy jednotlivých škôl, či majú internáty, aké majú krúžky, aké majú vybavenie, kedy sú dni otvorených dverí. Na rozhodnutie, kam po základnej škole majú deviatáci ešte zhruba mesiac. Prihlášky musia podať najneskôr do 20. marca. Miroslav Liko, RTVS. Ľudia na invalidných vozíkoch či mamičky s kočíkmi sa na hlavnú poštu v Prievidzi nedostanú. Slovenská pošta síce ráta s odstránením bariér pri vchodoch do jej pobočiek, no tej v Prievidzi sa to netýka. Technicky to vraj nie je možné. Ľubica Porubcová má handicapovaného syna. Ak potrebuje vybrať zásielky na pošte, s vozíkom sa dnu nedostane. Som dneska skúsila zazvoniť na telefónne číslo, ktoré majú uvedené, že by nám mala prísť nejaká pomoc. Žiaľ, nedovolali sme sa tam. Určite je to diskriminácia pre týchto ľudí, keď sú takí ako Ivanko, ešte mama mu niečo vybaví. Ale keď by bol dospelý chlap, neviem, ako by ho ani vyniesli, alebo či by ho obslúžili len tú vonku. Mesto Prievidza dlhodobo eviduje tento problém a sú tu mnohé sťažnosti. V tomto roku pošta plánuje debarierizovať viac ako 10 budov po celom Slovensku. Buď vybudovaním bezbariérovej rampy, alebo vybudovaním vysokozdvižnej hydraulickej plošiny. Budova v Prievidzi však medzi nimi nie je. Do priestorov vedie jedno vonkajšie a jedno vnútorné schodisko.
Ak by sme chceli vybudovať bezbariérovú rampu, museli by sme buď odkúpiť alebo prenajať pozemok pred budovou, avšak neriešil by to úplne situáciu, pretože vnútorné schodisko nie je možné vybaviť bezbariérovo. Pozemok pred budovou patrí mestu a to je ochotné ho prenajať. Riešenie je teda len otázkou vhodného technického návrhu a financií. Samozrejme, museli by sa tam urobiť, čo technicky ide, aj iné zásahy, ktoré by boli možné, kde by sa aj umiestnila táto plošina. Čiže dá sa to? Áno. Žiaľ, legislatíva Slovenskej republiky dostatočne neupravuje kontrolné mechanizmy ani sankcie, ktoré by bolo možné uložiť subjektom, ktoré nezabezpečujú bezbariérový prístup. Veríme, že to vyrieši nový zákon o výstavbe a príslušné vyhlášky. Takýchto objektov je na Slovensku oveľa viac. Dátum, kedy sa zdravotne znevýhodnení bez problémov dostanú do všetkých verejných budov, nestanovuje ani nová legislatíva. Miriam Dobrotová, RTVS. Využívajú ich pri výrobe drog aj výbušnín. V nelegálnom obchode sú stále populárnejšie prípravky na ochranu rastlín. Na hraničnom priechode vo Vyšnom Nemeckom si experti z rôznych krajín skúšajú najnovšie poznatky pri ich zadržiavaní. Každý prípravok na ochranu rastlín colníci preveria špeciálnym prístrojom. Ten vyhodnotí, aké látky obsahuje. Prvá možnosť, všetko je v poriadku. Druhá možnosť je hrozba. A tretia možnosť je to, obsahuje to látku, ktorá ohrozuje naše zdravie. V praxi už zachytili aj prípad, keď obsahoval falošný pesticíd len umelé sladidlo. V prípade aplikácie by škodcov neodstránil, ale naopak prilákal by ich. Prípravky na ochranu rastlín do krajín Európskej únie môžu dovážať len podnikateľské subjekty. Cestujúci si ich na vlastné použitie priviesť nemôžu. Záujem o pesticídy a herbicídy sa neustále zvyšuje. Len za minulý rok na hraničných priechodoch s Ukrajinou zadržali colníci štvornásobne viac takéhoto tovaru. Celkovo 41 litrov tekutých prípravkov na ochranu rastlín a takmer 73 kg práškových prípravkov. Mnohé látky dostupné v zahraničí sú v krajinách únie zakázané, pretože usmrcujú včely či kontaminujú vodné zdroje. Zamoriť môžu desiatky kilometrov. Pretože skutočne vypadáva množstvo účinných látok každoročne v rámci prehodnocovacieho procesu. Zase na druhej strane farmári majú regulárny problém nájsť vhodné spôsoby ochrany proti škodcom a potom bohužiaľ siahajú aj po látkach, ktoré by nemali používať. Nelegálne prípravky sa do Európy dostávajú aj cez naše hranice. Kontrolné a preventívne opatrenia si vyžadujú medzinárodnú spoluprácu. Ľudia v Únii a v krajinách OECD si musia byť istí, že využívajú bezpečné prípravky a nedostanú sa k nim nelegálne pesticídy v obchodoch. Okrem kontroly hraníc sa monitoring zameriava aj na internetové obchody. Viktória Macková, RTVS. Ceny vína rastú, výkupné ceny sa však nehýbu. Podľa samotných vinárov si obchodné reťazce navýšili maržu práve v období, keď boli pre zatvorené reštaurácie jediným odberateľom. Vinári štát žiadajú, aby zasiahol. Rezort pôdohospodárstva avizuje kontroly. Obchodníci zneužitie svojho postavenia odmietajú. Vinárstvo vo Vrábľoch vyrába dva druhy vín. Jeden smeruje len do reštaurácií a hotelov, ten druhý do obchodov. Cez tie siete to ide, to je v podstate taká záchrana. Máme len vybranú časť produkcie vo vybraných supermarketoch, čiže to je také troška pre nás taká výhoda, by som povedal. Potom, čo sa týka toho gastra sektora, tak tie predaje nám úplne postáli. Aj ostatné vinárstva sa preto zamerali na dodávky do obchodov. Vinári však upozorňujú, že hoci sa výkupná cena nezmení, na pultoch ceny vín rastú. Tá marža sa zvýšila o 10-15% v porovnaní s tým obdobím pred pandémiou. Bohužiaľ, neodráža sa to na výkupných cenách, ktoré nám reťazce ponúkajú. Tie sú historicky najnižšie za posledných 4-5 rokov a ocitávame sa v krízovej situácii. Vinári takýto prístup považujú za likvidačný. Obchodníci však obvinenia zo zneužívania svojho postavenia odmietajú. Na Slovensku platí najprísnejší zákon o neprimeraných podmienkach v obchode s potravinami v celej Európskej únii. Cenotvorba sa zvyšuje, sa upravuje podľa vstupných nákladov. A marža nie je zisk. To si možno veľa ľudí mýli, možno aj vinári, ale do marže sa rátajú všetky náklady. Nevidím dôvod na to, aby teraz excesívne zvyšovali svoju maržu a preto budeme robiť kontroly, pokiaľ sa do nich dobrovoľne
nezapoja, budeme rozmýšľať o legislatívnych nástrojoch, ako si tú spoluprácu zariadiť. Slovenskí vinári žiadajú aj tvrdšie opatrenia. Chcú, aby v budúcnosti pri prijímaní núdzového stavu či mimoriadnej situácie mali obchodníci marže zakázané neodôvodne nedvíhať. Ministerstvo tvrdí, že legislatívu máme dostatočnú a meniť ju zatiaľ neplánuje. Jana Obrancová, RTVS. A pozvánka na sledovanie večerného programu. Na jednotke pokračuje obľúbený seriál Priznanie. Na dvojke sa vracia Muž bez mena. Clint Eastwood bol westerne pre pár dolárov naviac. Na trojke to budú četnícke humoresky. Príjemný zvyšok víkendu a dovidenia.